Myslíš si, že pred Bohom niečo zatajíš? Veď nič nie je také zahalené, aby nebolo odhalené, a nič nie je natoľko skryté, aby nevyšlo najavo. Lukáš, 12. kapitola, 2. verš. U slávneho flámskeho maliara Rubensa si objednal jeden veľký bohač portrét. Rubens mu vyhovel. Lenže boháč bol úžerník. Zdálo sa mu, že obraz je drahý. Preto povedal. Na tomto obraze sa nepodobám na seba. Preto vám ho nevyplatím. Nechcem ho. Rubens pristal a povedal. Áno, len vás prosím, potvrďte mi to na papieri. Bohač sa tešil, že má peniaze a nemusí obraz kúpiť. S radosťou to podpísal. O po niekoľko dní mal Rubens výstavu, vyvesil tam aj tento obraz a napísal pod neho Portrét starého úžerníka. O dva dní neznámy človek za trojnásobnú cenu kúpil tento obraz. Ten neznámy bol poslaný od toho boháča. To preto, že ho všetci na obraze spoznali. A vedeli aj to, že je veľmi skúpy. Nedomievajme sa, že nás druhí nepoznajú, keď sme chamtiví, namyslení. Nedomievajme sa, že nás Boh prehľadne. Všetko raz vidie na povrch, a na svetlo. Lebo nie je to skryté, čo by nevyšlo najavo a nie je to tajné, čo by sa nevyzvedelo. Lukáš 12. kapitola 2. verš So všetkými tajnosťami je to tak. Pred pánom Bohom neexistujú žiadne tajomstvá. Neurobíš nič, čo by sa ti podarilo skryť Božiemu zraku, a ani sa ti nepodarí urobiť niečo poza Božích hrbát. Tajomstva budú tajomstvami. Ale iba do určitého času. A raz sa pekne ukáže pravda, ako to vlastne bolo. Pre teba je iba jedno riešenie. To, ktoré ti ponúka náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus. Neboj sa prísť k nemu a vyznať mu všetko, čo ťa trápi, čo ťa ťaží a čo ťa vzdialuje od neho. On ťa z toho všetkého omilostí a dá ti istotu, že pred nebeským Otcom už nie je nič zatajené, lebo v Kristovi ti je všetko odpustené. Možno sa ti podarí oklamať ľudí, ale Boh pozná tvoje srdce. Pane, Bože, ďakujem Ti, že v Tvojich rukách je môj život. Ty poznáš všetky moje túžby, ani moje vzdychy nie sú skryté pred Tebou. Pomôž mi kráčať v nevinnosti. Výkup ma a buď ku mne milostivý. Nech moje nohy pevne stoja na rovnej ceste. V mene Pána Ježiša Krista. Amen.